Milín, ty budeš vystupovať aj v rámci panelovej diskusie na Grow Club Top 10 a práve s takou veľmi zaujímavou témou, že ako dosiahnuť to, aby som mal oporu vo svojich ľuďoch a zamestnancoch aj nie v úplne najlepších časoch. Čo je teda takéto tvoje kľúčové hlavné odporúčanie, ako to dosahovať? No, to by som aj rád vedel. Nie, tak v zásade sú to nejaké skúsenosti 20-ročné v podnikaní a teda podnikanie skúsenosti mám už asi 30-ročné, ale firma má 20 rokov, tak nejaké to nastavenie, niečím sme si prešli, tak to je súbor nejakých vecí a nastavení, viete, že ja vám to poviem takto, že funguje svet na základe fyzikálnych zákonov. Poznáme klasickú fyziku, ktorá je, by som povedal, schematická a jasná, ktorá je 80%, ale možno 20% je tá kvantová fyzika, ktorá nikomu nie je jasná. Takže treba medzi týmto lavírovať a tá pravdepodobnosť, keď budete tú schematickú dodržiavať, tak pravdepodobne sa trafíte. Tú kvantovú ťažko ovplyvnite. Čiže znamená to, že vlastne ty to dosahuješ cez nejaký taký veľmi precízny systém? Áno, sú to nejaké schémy, postupy, pravidlá, tie treba dodržiavať a ak sa dodržiavajú, tak je veľmi pravdepodobné, že ten úspech sa dostaví. Ako sa to potom prejavuje u tých ľudí, že dokážu sa tým pádom v tom oni ako keby samostatne hýbať a tým pádom nie si už ako keby ty... Musíme nájsť tú motiváciu toho človeka, ten človek musí byť zodpovedný, musí chcieť, ak chce teda, tak my samozrejme mu vieme týmto pomôcť a aby teda napredoval s nami, ak nechce, tak musíme hľadať niekoho iného, kto chce. Ale ten systém, ktorý ste vytvorili, tak mu teda pomáha v tom, aby on sa vlastne samostatne orientoval a kvázi nepotreboval, dajme tomu, teba ako majiteľa. Tí kľúčoví ľudia, hlavne projektoví manažeri u nás, samozrejme sú tí riaditelia projektov, ktorí sú de facto podnikatelia v rámci firmy, či každému budujeme časť firmy jeho vlastnej, z toho je odmenený, ten projekt musí dokončiť a tam musí cítiť zodpovednosť. A na druhej strane celá tá firma je jeho podpora, jeho support a vedia všetci, že vlastne žijeme. Ten core business je postavený na tých projektových manažerov. A čo toho človeka potom motivuje si nezaložiť vlastne takýto biznis, ale zostať u teba vo firme? Tak máte príležitosti, pozná len časť toho biznisu, len ten samotný projekt, ale nepozná všetko to okolo, ale tak ja netvrdím, že nikto od nás nezaloží firmu alebo nechce založiť firmu. Sme slobodní ľudia, žijeme v demokracii.